Michal Kocúrek, ahoj, vitaj. Dobrý deň, dobrý večer. Ja ti pomôžem. Pomôžem. Ešte raz, dobrý večer, ahoj. Ďakujeme, že si prihlásil naše pozvanie. Ja rozmýšľam, že klasickí jogíni sa zdravia slnku. Ty by si sa nám mal ako pozdraviť? No ja si teraz uvedomujem, že keď držím mikrofón, tak neviem, či to je vhodné, lebo mohol by som tu rozbiť poháre. Mám ti asistovať? Buď taká dobrá. Že chceš aj komentovať? No, aby to ostatní počuli. Takže kým bežní jogíni sa zdravia, že namaste, to ja dúfam, že som to správne ukázal, my napneme svaly... Počkaj. Dobre, napneme svaly, priložíme... Si istý týmto. Áno, som si absolútne istý týmto. Dobre. Predstavujte si, čo chcete, ale verte tomu, značí to veľkú silu. Nadýchneme sa, zlú energiu vydýchneme a trepneme po niečom. Ale neviem, či tu môžem trepnúť po tomto stole. Nie. Takže, takto. Díky. Naozaj veľmi pôsobivé. Michal Kocúrek, teba ako prezývali na základnej škole? Vieš čo, mňa ani neprezývali, väčšinou to bolo, že mňau. Mačičky, keď išli okolo. Ale už keď som začal dospievať, tak slečny, keď povedali Kocúrik, tak to mi už som to inak vnímal. Ja som spomínala, že ty momentálne funguješ v Bratislave. Kto sa najviac potešil, keď si povedal, že ideš domov? No, mal by som povedať asi, že mama, ale tá, keď som povedal, že idem sem, viem, že mi drží prst, nemohla som sem prísť, lebo povedala, že vyprebo, ja budem mať tremu aj za teba, nemôžem sem prísť, tak ma upozornila, aby som si nešprtal do nosa a podobne. No lebo k tomu sa chcem dostať, že mamky zvyknú dávať inštrukcie pred tým, ako niekto ide k nám do talk show. No kontrolovala mi uši, či ich mám čisté. A tak povedala, že však tak, aby dobre bolo. A bude. A bude. My sa ideme rozprávať teda o dynamickej jóge, ale poďme si v tom trošku spraviť poriadok, pretože nie je to klasická jóga. Áno. Kam dynamickú jógu medzi aké cvičenia zaradzujeme? No v prvom rade je potrebné vysvetliť, že dynamická jóga, alebo v Amerike DDP jóga, DDP jóga, nebola vytvorená pre jóginov. Tí majú dosť svojich jóg, ktoré ja maximálne rešpektujem a vážim si. Toto cvičenie bolo vytvorené pre ľudí, ktorí už vyslovene stratili nádej, že sa ešte budú niekedy aktívne hýbať. A pod aktívnym pohybom nemám na mysli behanie alebo skákanie, ale bežné jednoduché pohyby, ako sú chôdza, ohnutie sa, dvihnutie sa hore. Väčšinou sú to dobití športovci, ktorí majú zničené kĺby, kríže. Ale nezameriava sa len na to, aby tých ľudí vyliečila, ale spätne, aby ich vrátila do najlepšej formy života, alebo do skvelej formy, životnej formy. A to dosahuje tak, že sa tam vlastne spájajú základné cviky jógy, rehabilitačné cviky, niečo z bojového umenia, upravené kliky, drepy, tak aby to každý zvládol a vlastné napínanie svalov v jednoduchých pohyboch. To, keď sa všetko spojí, tak vlastne vzniká jediné cvičenie, možno asi na svete, ktoré môžu cvičiť rôzne kategórie ľudí a človek si ho môže maximálne zjednodušiť, ak je doraňaný a stále si pritom udržať vysoký puls, vysoké spaľovanie tukov bez záťaže priamo na svoju mieru. A ty si bol dnes cvičiť so seniormi, tam ano. Si sa nebal, že ten puls bude až príliš vysoký, ja im nechcem samozrejme nič privodzovať, ale predsa len, no koľko mala dnes najstaršia cvičiteľka? Neviem, ja som všetkým typoval nahlas 55, takže... Tým pádom, tam bola taká pozitívna energia, ja som inak strašne rád, že v mojom rodnom meste je taká domov dôchodcov na takej vysokej úrovni, takže ani mi nenapadlo v tej dobrej nálade, že by sa niečo mohlo prihodiť a bolo to úplne fantastické. Má dynamická jóga súvis aj s meditáciou? Ani nie. Ako si sa pri tom zatvaril, ako sa vôbec také niečo môžem opýtať? Vieš čo, ako takto, nie je tam nejaký spirituálny potom, tam je skôr taká tá agresívna pozitívnosť, že človek, ktorý pak uveril, že už nebude schopný sa aktívne hýbať, tak odrazu je schopný sa vylepšovať tým, že najprv dosahuje, ako som povedal, skvelé precvičenie tela v niečom úplne jednoduchom, primitívnom a odrazu zistí, že môže ísť ďalej, vyššie a vlastne tým, že už dosiahol to skvelé precvičenie aj v tom najzjednodušenejšom cviku, tak stále keď sa prepracováva vyššie, tak akékoľvek sťaženie má už o to väčšiu schopnosť. Ja keď som si pozerala videá, tak ma zaujalo, že tie cviky sú robené z miesta. Áno.
Tak by si nám mohol ukázať aspoň nejaký základ, ako si z miesta dokážem zvýšiť puls, pretože o to v tomto cvičení predpokladám, že ide. Pozeráš na hodinky? Ja pozerám si na svoj puls zároveň. Zamerne som si zobral srdcový monitor. Aký máš? Môj by si teraz nenameral? Stovka. Tak stovka. Je tam možno nejaký vplyv pre vystúpenie. No tak vedel by si nám ukázať aspoň nejaký taký základ? Áno, ale keď ja poprosím, podržíš mi opäť mikrofón? Že ja sa cítim ako keby hotová služba. Takže keďže pri tomto cvičení má každý cvičiaci dosiahnuť vysoké spaľovanie tukov v sebe na mieru bez záťaže, tak musí napínať svaly sám. Ide tu o dve veci. Prvá vec je, že telo nikdy nerozozná realitu a fikciu. To znamená, že ja keď si predstavím, že proti niečomu tlačím alebo niečo ťahám, tak tie svaly sa vždy budú rovnako napínať, ako keby som uchopil imaginárne činky a predstavujem si a ťahám ich hore, tak tie svaly sa napínajú, ale hlavne srdce musí vždy byť tak rýchlo, aby sa krv vlievala do všetkých svalov. To je vlastne jednoduchý princíp. A v zásade ide o to, že každý človek rozhoduje sám o tom, ako sa napne. Využíva vlastnú energiu. Je na ňom, či sa napne tak, že to bude výzva aj pre elitného športovca, alebo iba mierne, alebo možno, ak by to bol obezný človek, zistí, že sa nemusí napnúť vôbec a bude mať vysoký puls aj bez toho. Ide o to, aby každý mal svoje spaľovanie tukov na mieru a ten srdcový monitor mu to väčšinou povie. Tak v mojom prípade, ja by som sa mal dostať, keďže mám 33 rokov, mal by som byť zhruba od tých 127 do 147 a ten puls si udržiavať celý čas. Takže v zásade stojíme stále na jednom mieste a sami ideme napínať svaly, pokrčím nohy v kolenách, dvihnem prsty chodidiel, zašpendlím ich do zeme, roznapínam chodidla, lítka, stehna, napnuté nohy narovnám, tlačím ich k sebe. A teraz už srdce pulzuje, aby sa krv lievala do dolných partií, horné partie nasledujú, že sa vystriem, ruky dám pred seba, zovriem peste a už pracuje tá predstavivosť. Ide o to, aby som si predstavil niečo, čo mi rozpumpujete svaly. Tak ja si predstavím, že ruky sú požiarne hadice, nadýchnem sa. Alebo ešte môžeš aj dojiť s týmto. Nadýchnem sa a vypustím vodu von z hadic. A teraz vlastne v zásade je o to, že naťahujem sa, flexujem sa do napnutia v pohode. Jasné. A všetky svaly sú prepojne napnutie. Predlaktie, biceps, ramena, hruď, je to ako skala. Takto to držím a nezvoľňujem, kým nemusím. A môžem začať robiť úplne jednoduché pohyby. Počkaj, ideme trošku ďalej. Úplne jednoduché pohyby. Úplne primitívne pohyby, keď idem, držím napnutie, idem hore, do vítania slnka a dolu tlačím proti pohybu. Nezvoľňujem, kým nemusím. Nádych naspäť hore. A naspäť tlačím proti pohybu. Nezvoľňujem. Opäť hore. Teraz ukážem rozdiel, že tu není bežná joga. Idem dolu. To je ten pozdrav, že diamantové oko. Pritlačím. Nazvi to, ako chceš. Diamantové oko, áno. To je ten slušný názov. S nádychom idem hore. Ohýbam sa tu, už upravujem chrbátik. Do kríža zovriem peste. A napnem sa ako kulturista do kore. Nádych, pozor. Koľko máš? 133. Nerobil som vôbec nič. Žiadne behanie, žiadne skákanie, nič. A o tom to je, mohol by som si aj sadnúť, ak niekto má problémy zdravotné, a takto si môže dvihnúť puls a liečiť telo. A tým, že už takto bez pohnutia z miesta si ten puls každý dvihne, tak všetky ďalšie cviky si môže zjednodušovať, ale stále si ten svoj vysoký puls udržať. A keď bude sa cítiť, môže ísť ďalej, tak ja iba ukážem taký jeden muž. Mm-hmm. Mám tu možnosť. Pôjdeš dolu s mikrofónom, pôjdem do kliku. Akože dolu mám ísť s mikrofónom? Kde konkrétne? Do ktorej iba časti za mnou, dole? Za, môj, za mojimi perami, hej? Dobre. Takže, tuto sme v kliku. Pravím, ak by bol niekto zranený, dá si kolana na zem. A môže celý čas ostať hore, kým ja jednoducho rátam. Jednoho dňa ten puls už mal vysoký vďaka tomu, že sa napínal v jednom kuse. Jeho telo sa však bude posilňovať, lebo bude prelamovať tú hrdzu, tie zjazvené tkanivá bolesti, ktoré mal. Jedného dňa odrazu zistí, že môže ísť dolu, začne klesať. Jedného dňa zistí, že môže dvihnúť kolena, takto sa môže držať. Počkaj, a jedného dňa možno zistí, že môže aj vykopnúť nohu hore. Bolo predvádzanie.